Je ti zima, dievčatko? Trošku. A tebe, Rio, je zima? Čo ti šije, starý? Nemu a zima. V žiadnom prípade. Riušo. Vítajte na silvestrovskej vychádzke. Popočné berg. Čo máš, šišky v zadku? Presne tak to bolo na tých kamerách ráno, že v diálke bola inverzia a toto údolie. Cesta je zarúbaná. Svítá na lepšie časy a ja mám mokré vlasy. Ahoj, Orale. Co jste vymyslel? Silvestra. Pozor. Takéto polomy sme mali cestou. Niekedy to bolo lepšie aj podliesť. Vyzeral chodník. Dva kroky vpred. Jeden vzad. Oj, Riusko. Boli sme na vyhliadke. Jeden strom reklamujeme. Prichádzame do Bright Rees. Ktorý sme možno tak pred 10 rokmi vyšli. Dole sa išlo ľahšie, nebolo toľko snehu.